V dňoch 19. až 23. októbra sa v bratislavskej Inchebe koná 16. ročník medzinárodného veľtrhu nábytku, doplnkov a interiérového dizajnu MODDOM. So svojimi expozíciami sa na ňom predstaví 200 vystavovateľov. A pozvanie do štúdia už prijala Martina Sekulová, hovorkyňa Incheby, ktorá nám o podujatí povie viac. Dobrý deň, vítajte u nás v štúdiu. Dobrý deň, prajem. Tak nám povedzte, aké je zameranie veľtrhu, prídu aj vystavovatelia zo zahraničia, na akej veľkej ploche sa to celé udeje? Tento rok sa to udeje na ploche 20 000 m2, 200 vystavovateľov nielen zo Slovenska, ale aj z Čiech, Maďarska, Poľska, Rakúska, Nemecka, takže je zastúpené aj zahraničie. A zameranie je určite na tých koncových spotrebiteľov, na každého, kto možno si chce len drobnosťou skrášliť interiér, ale aj na tých, ktorí chcú kompletne zariadiť alebo niečo prerábajú vo svojom bývaní. Čo zaujímavé, teda návštevníci môžu vidieť, je aj možnosť sa možno poradiť s odborníkom, keď hovoríte, že je to práve pre toho koncového užívateľa. Určite áno. V jednotlivých expozíciách budú prítomní odborníci, ktorí možno pomôžu aj s atypickými dispozičnými riešeniami. A okrem toho, že návštevníci uvidia širokú ponuku, tak môžu si porovnať, čo je výhodou takéhoto veľtrhu. Je určite to, že nenájdu tu len jeden štýl od jedného výrobcu, ale sú zastúpené pestré štýly, takže môžu porovnávať, prechádzať sa, radiť. Je tam čo robiť počas tých 6 dní. To znamená, že nájde si každý pre seba niečo, možno aj ten, kto dom práve postavil a chystá sa ho zariaďovať úplne od začiatku, ale aj niekto, kto už dom zariadený má a možno chce len trošku nejako to niečo vynoviť, dajme tomu v obývačke? Určite áno, pretože okrem MODDOMu paralelne prebieha aj výstava umenia Art. Takže takí návštevníci, ktorí už majú interiér kompletne zariadený a chcú ho niečím vylepšiť, si nájdú zo širokej ponuky rôznych drobností, doplnkov, obrazov, umeleckých predmetov, svoch. Tá ponuka je pre každého zaujímavá. Čo ste pripravili v porovnaní s minulosťou? Nejaká novinka je, ktorá by návštevníkov mohla prilákať? Snažíme sa každý rok priniesť nejakú tú pridanú hodnotu a keďže veľa sa hovorí posledné roky o Feng Shui, tak týmto smerom sme sa vydali. Návštevníci uvidia modelový byt, také tie najnavštevovanejšie izby, teda kde ľudia trávia najviac času, zariadené aj podľa Feng Shui. Sú tam zohľadnené svetové strany, doplnky, výber materiálov, farieb. Všetko podľa Feng Shui, ako by to ideálne malo byť. No a novinka je to, že počas celého trvania veľtrhu sa návštevníci môžu naživo poradiť s konzultantkou, ktorá tam bude po celý čas prítomná. Takže všetci, ktorí by chceli možno ovplyvniť svoje zdravie, kariéru alebo nejaké vzťahy, môžu si priniesť so sebou či už fotografiu alebo nejakú dispozíciu nakreslenú, alebo len položiť otázku konzultantke. A celé je to robené bezplatne. Pre koho je vlastne MODDOM určený? Je to pre široké masy, to znamená, že môžu prísť aj rodiny s deťmi, alebo je to skôr naozaj pre tých, ktorí si idú zariaďovať alebo vynovovať svoj interiér? Pre koho je to určené? Je to určené úplne pre širokú verejnosť. Nájdu si niečo zaujímavé určite aj interiéroví dizajnéri, čiže odborníci týchto odvetví. A široké masy, ktoré teda zariadujú, prerábajú alebo vynovujú. A dá sa aj nakupovať teda na tom MODDOMe, keď prídem a uvidím nejaký zaujímavý obraz, alebo to je iba ukážka, musím ísť do nejakého potom obchodu hľadať, nakupovať? Dá sa na mieste aj nakúpiť, častokrát aj za výhodnejšie ceny. Veľakrát však tí vystavovateľia potrebujú si v expozícii niečo nechať až do konca veľtrhu, tak možno si ten nábytok ľudia vyzdvihnú až na záver, ale je možné priamo nakúpiť v prípade, že áno, viem, že chcem túto kuchynskú linku, veľmi sa mi páči, ale rozmerovo nesedí, tak sa návštevníci dohodnú alebo objednajú a oni im na mieru už potom to riešenie poskytnú. Prečo by podľa vás mali ľudia MODDOM navštíviť? Je predsa veľká sieť obchodov, ktoré ponúkajú nábytok. Čo navyše MODDOM oproti ním ponúka? Ja si myslím, že MODDOM je zaujímavý práve tou varietou štýlov. Vidia mnoho výrobcov s rôznymi štýlmi, čiže od tej klasiky, ktorú sme možno kedysi mali v našich domovoch po väčšine, nájdu tam romantický francúzsky štýl, vidiecký, ale aj super luxusné kúsky, možno by som vyzdvihla drevený nábytok alebo vybavenie kúpeľní, kde napríklad vaňa stojí až cez 30 000 eur. Takže aj takýto luxus sa tam nájde. Ale aj potom vynikajúce zdravotné riešenia, veľmi zdravotne vhodné matrace, ktoré minimalizujú žiarenie z mobilu, ak niekto potrebuje spať s mobilným telefónom na nočnom stolíku. Takže ono je to naozaj veľmi rôznorodé a myslím si, že v porovnaní s takými nejakými nákupnými centrami odborníci si nájdú viac času poradiť, ukázať, vysvetliť.
Vy ste ale spomínali, že sa táto expozícia bude nachádzať na ploche 20 000 metrov štvorcových. Koľko času si teda mám pripraviť na to, aby som obehla celú expozíciu? Záleží, čo hľadáte a či chcete zariaďovať ten byt alebo dom úplne od každej izby. A ťažko povedať. Niekto to prebehne rýchlo, keď hľadá jednu konkrétnu vec a vie presne, čo hľadá, ale zase niekto sa v tom vie vyžívať a pozerať každý detail možno aj niekoľko hodín. Tak radšej by sme možno našim divákom odporúčili práve, nech si na to vyhradia viac času, aby viac toho mohli vidieť. Ešte nám teraz skúste v závere povedať, odkedy dokedy sa veľtrh začína, aby sme divákov informovali. Tak na všetkých sa tešíme už od zajtra. Je to určené širokej verejnosti hneď od prvého dňa a až do nedele. Otváracie hodiny od 10. do 19. v nedeľu do 17. hodiny. Tak vám želáme bohatú účasť. Ďakujem, že ste si našli čas a prišli k nám do štúdia. Pekný deň. Ďakujeme, dovidenia.